Dobrý deň, moje meno je Marek Bodorík, pracujem na úseku SDITS ako developer. Spolu s našim vývojárskym tímom sme si pre vás pripravili ďalší komunikačný protokol s názvom KNX. D2000 sa vďaka nemu stáva viac kompaktnejšie a približujeme sa svetu IoT a domácej automatizácie. Čo teda predstavuje protokol KNX? KNX je otvorený štandard pre ovládanie komerčných budov a domácu automatizáciu. Je vo svete najviac rozšírený. Je vyvíjaný KNX asociáciou, ktorá združuje pod sebou viac ako 500 členov vo viac ako 190 krajinách sveta. Vyznačuje sa veľmi jednoduchou implementáciou a voľnou topológiou. To znamená, že topológia buď môže byť hviezda, strom alebo jedna línia. Prístup k zariadeniam. Prístup k zariadeniam je rozdelený na 4 časti. Prvým prístupom je krútená dvojlinka, ktorá slúži takisto na napájanie jednotlivých zariadení, okrem tých, ktorí potrebujú externé napájanie. Prístup na túto zbernicu je riešený pomocou CSMA protokolu, ktorý slúži na vyhnutie sa kolíziách v správach. Ďalším spôsobom je powerline, potom rádiová frekvencia a IP protokol, kde KNX vyvinulo vlastný KNX-Net IP protokol, ktorý je odnožou Ethernetu. Adresa, každé zariadenie má vlastnú adresu. Adresa je rozdelená na 3 časti. Prvou časťou je area, ktorá sa skladá zo 4 bitov, línia zo 4 bitov a samotná adresa zariadenia, ktorá sa skladá z 8 bitov. To znamená, že v jednej konfigurácii môže byť až 57 000 zariadení. Dostupné zariadenia. Zariadenia sa rozdeľujú do 3 častí. Prvou z nich sú senzory. V nich sa nachádzajú push buttony, termostaty a rôzne senzory, napríklad na pohyb. Ďalšou časťou sú akutátory. Tieto prvky slúžia na ovládanie akčných členov. Medzi ne napríklad patrí diming units, ktorá slúži na ovládanie svetla, heating valves, ktorá slúži na ovládanie kúrenia. Poslednou časťou sú system devices and components, ktoré slúžia na prepájanie jednotlivých línií zariadení. KNX asociácia taktiež vyvíja ETS ID. Toto ID slúži na nastavovanie a konfiguráciu všetkých dostupne certifikovaných KNX zariadení. Ako sme teda spojili D2000 a KNX? Sympatickou vlastnosťou KNX je to, že obsahuje Falcon driver, ktorý je žiaľ napísaný v C#. Ako teda je možné spojiť D2000, ktorá je vyvíjana v programovacom jazyku ADA s interpretovaným jazykom C#? Odpoveďou je D2 KNX modul. Tento modul je napísaný taktiež v C# a komunikuje s komprocesom D2000 na základe JSON správ. Falcon dokáže spolupracovať s rôznymi KNX adaptérmi. To znamená, že my môžeme komunikovať s KNX sieťou cez IP router alebo USB interface. D2 KNX modul taktiež beží na Linuxe, teda je možné ho spustiť aj vo verzii pre Raspberry Pi. Modul taktiež môže bežať vzdialene alebo na redundantných systémoch. Hodnoty KNX. Komproces pracuje so skupinovými hodnotami. Tieto hodnoty predstavujú 16-bitové číslo. Toto 16-bitové číslo je možné zapísať 3 spôsobmi. Prvým spôsobom je trojúrovňová formulácia, napríklad vo forme 1, 2, 24. Potom dvojúrovňová. Spôsob výpočtu je uvedený v prezentácii a taktiež to platí aj pre priamu adresu. Komproces vidí tieto zmeny línií ako spontánne zmeny. Taktiež má informácie o všetkých adresách a o flagoch. Na tomto slade môžeme vidieť flagy. Základné 4 flagy sú read, write a response. A posledným je secure. D2000 tieto hodnoty vidí ako explicitné zmeny, ktoré môžeme nastavovať pomocou parametra read group address na stanici. Tieto parametre môžu byť once, čítanie prebehne na začiatku komunikácie a potom pri každej zmene hodnoty. Always, čítame hodnoty každým cyklom. Tento cyklus môže byť nastavený od pár sekúnd až po niekoľko minút. Tu treba ale dbať na prenosovú rýchlosť 9600 bitov za sekundu. A potom never. Vlastne D2000 komproces nikdy nebude explicitne požadovať tieto hodnoty.
Nastavenie meraného bodu. V prvej záložke General Properties nastavujeme typ hodnoty. Táto hodnota môže byť celočíselná, logická, alebo int, alebo dokonca text. V záložke adres je priama konfigurácia meraného bodu na základe toho, ako je nastavený vo vývojovom prostredí ETS5. Prvým políčkom je group adres, ktorá predstavuje presnú adresu, čo budeme čítať podľa konfigurácie. Ďalšou záložkou je atribút, kde vlastne sa rozhodujeme, čo ideme čítať. Môžeme čítať flag, adresu, priamu hodnotu. Ďalej je to value type, ktorý predstavuje čítanú hodnotu. Tuto vyberáme na základe atribútu. Poslednou časťou je value subwrite, ktorý slúži na zapisovanie hodnot do KNX siete. Tu to je rozdelené od 1 bitu až po 8 bitov a potom rôzne kombinácie 1 bajtu, 4 bajtov, 4 bajtov a 8 bajtov. Taktiež je tu možné zadávať aj 14 bajtový text. Teraz by som vám rád predstavil demo aplikáciu, ktorú sme si pre vás pripravili. Záložka Dashboards. Na tejto záložke môžeme vidieť 3 grafy, ktoré zobrazujú priebeh jednotlivých hodnôt. Na prvom grafe je teda teplota v jednej izbe. A tento graf môžeme jednoduchým kliknutím zmeniť na graf napríklad priebehu oxidu uhličitého. A miestnosť 1. V tejto miestnosti môžeme vidieť ďalší graf, ktorý zobrazuje hodnoty teploty. Taktiež je tu možné nastavovať setpoint kúrenia. Tento setpoint môže byť nastavený jednoducho klikaním na príslušné tlačidla alebo nastavením módu na noc alebo na deň. V ďalšej miestnosti môžeme vidieť graf priebehu vývinu oxidu uhličitého v miestnosti a taktiež teplotu. Tu je taktiež nastavenie ovládania LED pásika. A poslednou miestnosťou, ktorú som nazval Outside, tu môžeme vidieť meteostanicu a hodnoty namerané teplomerom na nej. Taktiež je tu vidieť osvetlenie, taktiež je tu pohybový senzor a rýchlosť vetra. Tiež sa tu dá nastavovať svetlo na LED pásiku. Prečo sme ale túto aplikáciu vytvárali, bolo hlavne kvôli tomu, aby užívateľ nemusel vyvíjať aplikáciu v grafickom prostredí, ale aby všetko jednoducho naklikal v Human Interface prostredí. Preto dolu je tlačidlo Add New Device, kde potom môžeme pridať jednotlivé stanice alebo merané body. Teraz môžeme vidieť pridanie stanice. Tuto sú voliteľné parametry ako adresa, názov a popis. Po pridaní tejto adresy môžeme túto adresu jednoducho vymazať alebo zmeniť. Môžeme zmeniť jej názov, adresu alebo tiež popis. To isté platí pre merané body. Po kliknutí v tomto browseri môžeme vybrať jednoducho stanicu, ku ktorej priradíme nový meraný bod. Taktiež vybrať jeho hodnoty, či je výstupný alebo vstupný a taktiež aké hodnoty čítame alebo zapisujeme. Taktiež je možné tento meraný bod jednoducho vymazať alebo upraviť podľa požadovaných vlastností. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať prostredníctvom e-mailu alebo kontaktného formuláru na našom webe. V prípade, že vás zaujíma dianie v našej firme, navštívte naše sociálne siete, linky sú uvedené v popise. Ďakujem za pozornosť.